Sme tu preto, aby sme spropagovali lesníctvo a drevospracujúci priemysel. Tieto dve oblasti, lesníctvo a drevárstvo, majú dlhú históriu a tradíciu v našom kraji a vlastne našim zámerom na tomto podujatí je, aby sa navzájom spoznali odborníci z výskumu, ale aj podnikatelia. My chceme, aby spolu komunikovali, aby sa poznali, aby vytvárali spoločné projekty, aby sa im darilo, potom sa bude dariť nám všetkým. Ja ako vedecko-výskumný pracovník som sa aj v minulých rokoch zúčastňoval takéhoto meetupu a videl som tú príležitosť, že aj tento areál biotechnologického parku má čo ponúknuť v tejto sfére inovácií, lebo aj my sme na toto zameraní a dávame inovácie priamo do praxe. Máme veľký infraštruktúrny projekt a projekt z Európskej únie na celkovú sumu 15 miliónov, ale nemôžeme tento objem finančných prostriedkov použiť sami. Potrebujeme na to aj podporu jednotlivých partnerov a partner, kto iný ako Banskobystrický samosprávny kraj, je najvhodnejší. Venujeme sa v podstate vývoju nových technologických riešení, tzv. Disruptive technológií. A jedná sa hlavne o teda riešenia, ktoré nejakým významným spôsobom menia zaužívané výrobné alebo technologické postupy v drevárskom sektore. Na základe toho vytvárať na mieru technologické riešenia, ktoré posúvajú ten sektor dopredu.